to celé poprietol. Vošiel do divadla z opačnej strany, vchodom, ktorým doň vchádzajú tí, ktorí v divadle pracujú a hrajú. A tak sa stalo, že si v tom zákulisí našiel celkom nového kamaráta. Tak, deti, ja som si dnes priviedol môjho kamaráta Jarka. No, ahoj, Jarko. Ahoj. No, viete, deti, Jarko je herec a on bude teraz hrať a ja sa to od neho naučím a potom aj ja, Raťafák Plachta, budem veľkým hercom. Tak, Jarko, začni. No? No, si myslíš, že to je len tak jednoduché byť veľkým hercom a byť vôbec hercom, že to je ľahké? Ako? No. No ja som myslel, že to pôjde raz, dva, tri. No, raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Tak hrajte. No, viete, áno, tak keď si myslíš, že to pôjde raz, dva, tri, tak mi niečo zahraje. No, niečo mi zahraje. Čo ti mám zahrať, no? No, tak raz, dva, tri mi zahraje, čo mu dáme zahrať? Ne, zahraje mi tmu. Čo? Áno, tmu mi zahraje. Tmu? A to sa dá zahrať, tma? No, nič.